Druhým našim dnešným hosťom bude Ľubomír Štulajter, ktorý k nám prišiel z digitálnej marketingovej agentúry Vivantina, tuto v Košiciach. Ľubomír pracuje ako performance marketing manažer pre túto spoločnosť, no a povie nám niečo viac o tom, kam bude smerovať internetový marketing. Možno sa dočkame aj toho, že nám bude vládnuť umelá inteligencia, ale ja už nechám slovo Ľubomírovi. Ďakujem. Takže predstavovať sa už nemusím. Predstavený som bol. Okrem toho, že tu zastupujem agentúru Vivantina, tak som ešte držiteľom titulu Google Gold Product Expert. To je vlastne taký čestný titul. Nie sú s tým spojené žiadne výhody, žiadne odmeny. Je to vlastne z mojou aktivitu na Google fórach a sociálnych sieťach. Stručne poviem niečo o našej agentúre. Sme Košická agentúra. Nájdete nás tu nedaleko na Kbeťovej ulici. Zaoberáme sa marketingom online v podstate v celej jeho šírke. Od stratégie cez internetovú reklamu, SEO, sociálne siete, webovú analytiku a tak ďalej. Je toho mnoho. Samozrejme, nikto nie je expert na všetko. Veľa vecí vieme urobiť sami, sú veci, ktoré sami nevieme robiť a to si potom uvedomujeme a vieme, kto to urobiť vie, takže sa snažíme poskytovať tie online služby v celej šírke. Kto by sa nás chcel s nami stretnúť, porozprávať sa, nájdete nás tu nedaleko, ako som spomínal, alebo keďže sme online agentúra, nájdete nás na internete, takže nie je problém, či už chcete prísť za nami ako potenciálny zákazník, partner alebo budúci zamestnanec, radi sa s vami porozprávame. A prečo som sa dnes vlastne prišiel? Takže samozrejme preto, že ma organizátori pozvali, za čo im ďakujem, ale samozrejme nie je to jediný dôvod, musel som sľúbiť, že si pre vás niečo pripravím, takže ten druhý dôvod je moja téma. Kovadis Internet Marketing. Z témy je zrejme, že chceme vedieť niečo o budúcnosti, ako sa vlastne ten internet marketing bude ďalej vyvíjať, kam to bude celé smerovať. Takže aby sme mohli pochopiť budúcnosť, musíme najprv rozumieť trošku minulosti. Takže začneme pohľadom do histórie. História internet marketingu už v dnešnej dobe má zhruba jednu generáciu, okolo tých 25 rokov. Pre mladších, to sú teda mnohí z vás, je už internet taká samozrejmosť. Vnímate ho ako niečo, čo tu bolo stále. Odjakživa tu máme Google, odjakživa tu máme nejaké banery. Takže beriete to tak, že je to samozrejme súčasť života. My starší si ešte pamätáme časy, keď domáce väzenie bolo za trest, nie za odmenu. Keď sme doma nemali čo robiť, radšej sme boli vonku. Takže sa pozrieme, ako vlastne vyzerala tá história. Počiatky internetu siahajú niekde do 80 rokov, respektíve sieť tu bola už predtým, ale ešte to nebol internet. Pôvodne sa to začalo vyvíjať ako sieť na vojenské účely, potom si ju osvojili univerzity a nakoniec sa to začalo šíriť do sveta, vznikol svoj internet. Krátko na to, v 90 rokoch už vypočtová technika začala mať také kapacity, na niektorej úrovni samozrejme nie tie domáce počítače, že už sa začali objavovať prvé úvahy, ako to využiť v marketingu. V tom 90. roky, ako hovorím, v 94. sa zrodil moderný web. Takisto v tom 94. už bola prvá banerová kampaň. Juvil od firmy AT&T. Je tu niekto, kto videl ten banner? Kto to pozná? Neviete, takže o chvíľu si ho ukážeme, ale zatiaľ ešte ostaneme pri tej histórii. Takže takisto v 94. bola založená firma Yahoo, bol založený Amazon. To zase tí mladší možno niektorí netušia, že Amazon bolo pôvodne len internetové kníhkupectvo. Do tých rozmerov, ako dnes dorastala s časom. Dnes si mnohí ľudia snažia založiť na tom Amazone biznis, snažia sa tam podnikať, ale začiatky vyzerali celkom inak. V Čechách bol založený Seznam, aby sme boli aj v Európe, nie len v Amerike. V 96. takisto už sa začali objavovať prvé reklamy vo vyhľadávaní, to bolo zase vo vyhľadávači Yahoo. Objavili sa prvé počiatky nástrojov na sledovanie ROI, keďže bolo treba sledovať aj náklady na ten marketing, nielen vkladať do neho peniaze.
aby sme sa zase dostali niekde mimo Ameriky, tak bol spustený ruský vyhľadávač Yandex. Prišli počiatky monetizácie portálov a katalógov. Začali sa tam tie banery objavovať pravidelnejšie. V 98. bola založená firma Google. K tomu sa ešte tiež na chvíľku vrátime. MSN Search od Microsoftu, to je predchodca Bingu, bol patentovaný v 99. pay-per-click koncept, na ktorom je vlastne dodnes založená reklama vo vyhľadávačoch. V 2000, to bolo 2 roky po založení Google, už bola spustená prvá verzia Google AdWords, ktorý sa dnes volá Google Ads. Takisto v tom čase už internet bol aj v Číne, takže tam vznikol dnes jeden z najväčších svetových vyhľadávačov, Baidu. V 2004, to sme už v novom tisícročí, bol založený alebo spustený Facebook. A takisto už v tom novom tisícročí prišli veľké akvizície. YouTube sme to už videli, takže Google kúpil YouTube, neskôr kúpil DoubleClick. Bacon v tom 2007, to je prvá reklamná agentúra Facebooku, ešte bola dosť neohrabaná, dosť ťažký bol ten zrod Facebook Ads v dnešnej podobe, ale tie počiatky už vtedy boli, to bolo pred nejakými 12 rokmi. V 2009. real-time bidding prišiel a už sme tu v našom 10-ročí, takže ako vidíme všetci na sociálnych sieťach, takisto už nemáme pokoj od tej reklamy. Tá reklama je všade, nevieme sa jej vyhnúť. A keďže ľudia sú zahľadení tou reklamou, tak prišiel rozmach natívnej reklamy, ktorá je predsa len pre ľudí zaujímavejšia, nie je až taká vtieravá, taká otravná. A dnes už prichádzajú nové technológie, ktoré zase majú potenciál celý ten online marketing zmeniť a aj ho zakrátko zmenia. Tu je ten banner prvý, ktorý som spomínal. Takto vyzerala prvá bannerová kampaň. Firma AT&T si ju kúpila za $30,000 na 3 mesiace a dosiahla úctyhodnú mieru pri kliku 44%. Kto by dnes na takýto banner klikol? Mysleli by sme si, že to nejaký školák urobil večer, niečo si skúšal, dal na internet, aby sa tým pochválil, takže pravdepodobne by sme už na ten banner neklikli, lebo to vyzerá úplne amatérsky. Ale v tom čase na to klikal skoro každý druhý človek, ktorý ho videl. A takto vyzerala prvá homepage Google po spustení na vlastnej domene. Nie je to úplne prvá stránka Google, lebo úplne prvá bola ešte na domene Stanfordskej univerzity, keďže to bol pôvodne univerzitný projekt dvoch doktorandských študentov na tejto univerzite. A prečo o tom všetkom hovorím? Takže ide o to, čo sa tu vlastne za to obdobie stalo a chceme vedieť, alebo odhadnúť aspoň, chceme sa pokúsiť predpovedať, čo nám v blízkej budúcnosti čaká. Takže ten internet ako marketingový kanál, on vznikol v podstate tým, že ten internet sa začal rýchlo rozvíjať. Nikto v podstate neočakával, a zvlášť marketéri neočakávali, že to bude rásť tak rýchlo, ako to v skutočnosti rastlo. Takže tí pôvodní offline marketéri, oni neboli na to pripravení, na ten rýchly rast. Oni boli zvyknutí, že tu majú televíziu, majú tu tlač, majú tu rozhlas, majú tu nejaký outdoor. A chýbali im tie zručnosti alebo znalosti na to, aby ovládli tento nový kanál, aby do neho nepustili nejakú konkurenciu. Takže do toho sa hneď pustili aj tí špecialisti, ktorí si uvedomovali, že sú tam celkom iné možnosti, iné prostriedky, iné spôsoby, ako tam dosiahnuť úspech. Často nemali tie marketingové znalosti. Tomu ani mnohí z nás, čo sme tu dnes začínali sme, ja vlastne sám tiež som začínal online bez toho, aby som nejaké znalosti v tom marketingu mal. Takže sa v podstate zrodilo samostatné de facto odvetvie internetového marketingu. Ale tí, čo v online marketingu nejakú dobu pôsobíte, viete, že pred niekoľkými rokmi to bolo v podstate jednoduché, hoci kto si tú kampaň vyklikal, spustil a prinášal mu to konverzie, zarábal na tom. Ale časom sa to začalo meniť. Dnes tie ceny reklamy sú niekoľkonásobne vyššie ako pred niekoľkými rokmi. Konkurencia je takisto vyššia, je ťažšie tam dosiahnuť úspech. A keď vám rastú náklady a na druhej strane klesajú predaje, lebo konkurencia je šikovnejšia, zrazu zistíte, že to prestáva fungovať, že tam niečo neklape. A ako to vlastne
Čo je vlastne príčinou tohto stavu? Príčinou je zase na druhej strane, že tentokrát neboli pripravení tí internetoví marketéri. Respektíve niektorí určite boli, ale nie všetci. To sú práve tí, ktorí sa spoliali na svoje IT zručnosti, ale nevenovali sa svojim rozvoju svojich marketingových znalostí. Takže tentokrát už tí skúsení marketéri nás začínajú dobiehať, vedia, čo v marketingu platí. A vlastne oni dostávajú priestor, aby si z toho kanála zobrali niečo späť. A ja to vnímam tak, že ten internetový marketing ako samostatné odvetvie, on v podstate s tým samostatným odvetvím dlhé roky bol, ale v podstate jeho životnosť sa končí. Marketing je jeden a internet je vlastne len jedným z kanálov marketingu, takže má síce ďaleko iné možnosti, iný objem, ktorý stále rastie, ale stále je to o marketingu, takže tým marketingovým zručnostiam sa nevyhneme. Takže dnešná realita, už sme ju vlastne načali, ale tu si to zhrnieme v pár číslach. Užívateľia, ako vieme, to každý vidí, sú zahltení reklamou, takže je to už pre mnohých neúnosné. Začíname si inštalovať nejaké adbloky, ignorujeme tú reklamu, nevnímame ju. Takže priemerný užívateľ vidí mesačne viac ako 1700 banerov. Skupina 25 až 34, ktorá je pre marketérov mimoriadne zaujímavá, vo väčšine prípadov je atraktívnejšia z marketingového hľadiska ako tie ostatné vekové skupiny. Tá vidí ešte zhruba o štvrtinu viac banerov v priemere ako tie ostatní. Ďalšia vec, iba 9% reklám je videných dlhšie ako sekundu. Jednoducho, keď prídeme na nejakú stránku, chceme čo najskôr tam nájsť ten obsah, kvôli ktorému sme tam prišli a tie reklamy prehliadame. A z tých reklám, ktoré sa nám vlastne zobrazia, zhruba polovica sa ani nezobrazí na viditeľnej pozícii. Proste užívateľa tá stránka nezaujíma do takej miery, že by prerolval až dole k tej reklame. A v podstate započíta sa zobrazenie, ale inzerent z neho nič nemá. Ďalej, čo sa týka priemernej miery prekliku banerovej reklamy. Dnes dosahuje štatisticky zhruba 600%. Porovnajme si to s tým číslom 44%. Ako to veľmi kleslo. Je to asi 70 000 krát menej. Takže jednak klesla tá samotná miera prekliku. Ešte aj z tých klikov, podľa prieskumov medzi užívateľmi, zhruba 60% sú náhodné kliky. To sa týka hlavne mobilných aplikácií, kde ten priestor je taký malý, že často klikneme na niečo iné, ako sme chceli. Niekedy je to možno aj zámer toho, kto to nastavoval tú aplikáciu, aby tam ľudia klikali, aby mal svoj nejaký príjem, ale nie je podstatné kvôli čomu, ale realita je taká, že často klikáme omylom. A to ešte nehovoríme o tom, že v skutočnosti časť tých ľudí, časť tých klikov ešte urobia nejaké roboti. Ale keď ostaneme pri tých klikoch užívateľských, ľudských, tak z nich 85% urobí asi 8% užívateľov. Tých zvyšných 92% užívateľov sú tí, ktorí klikajú menej a o to ťažšie ich osloviť. Musíme ich osloviť inou cestou. Samozrejme, podstatné nie sú len kliky, dôležité sú aj zobrazenia, ale treba to zohľadniť v tej kreatíve. Takže je toho mnoho viac, ale nebudeme toto všetko teraz menovať. Povedzme si, ako z toho von. Takže máme vlastne dve cesty. Jedna cesta je viac dát, viac segmentácie, viac analýz. To je vlastne cesta, ktorou sa internetový marketing vyvíja od svojich počiatkov. V podstate na tomto princípe je celý ten internetový marketing dodnes založený. Tých dát je stále viac, dnes sú už tie databázy také veľké, že človek ich sám ani nespracuje, musí na tom pracovať stroje. Takže toto je tá jedna cesta. A druhá cesta je tá tradičná marketingová. Taký zdravý marketerský rozum, marketerské vzdelanie, skúsenosti, prax a tak ďalej. Takže to je tá cesta, ktorou šli tí tradiční marketéri celý čas. Predtým, ako prišiel online marketing a mnohí aj teraz, keďže nechali ten online marketing online agentúram a tie offline agentúry si robia svoj vlastný biznis mimo online. Trošku teraz odbočíme, pozrime sa, ako sa vyvíjala reklama v Google.
Kto začínal kedysi dávno z Google AdWords, tak vie, že na začiatku to bolo o kľúčových slovách. To cieľenie bolo jednoduché. Vyplnili ste tam nejaké kľúčové slova, dali reklamy. Na základe tých kľúčových slov bola reklama zacielená na ľudí, ktorí tie kľúčové slova hľadali. Neskôr tam pribudli ďalšie možnosti. Dalo sa cieliť na zariadenia, dalo sa cieliť na dobu, na v podstate hodinu na dňa, na deň v týždni, upravovať tie bidy podľa záujmu, podľa lokality a tak ďalej. Postupne pribudali ďalšie možnosti, to už nebudem ani všetko čítať, je to veľa. Kto s tým pracuje, vie, aké tie možnosti sú, koľko tam toho je. Už ani dnes toto celkom neplatí, tie možnosti je tam ešte podstatne viac. Ale je toho v podstate už toľko veľa tých signálov, že vlastne všetky tie aspekty, ktoré sa dajú optimalizovať, nám už Google alebo aj ďalšie reklamné systémy ani neukazujú, ani nám nedávajú možnosť ich optimalizovať, spravovať, lebo jednoducho na človeka, aby sa v tom vyznal, aby to všetko nastavil, aby vlastne videl všetky tie vzťahy medzi tými jednotlivými aspektmi a správne to zoptimalizoval, je už toho priveľa. Takže čo teda príde zajtra, alebo vlastne v podstate čo už prichádza aj dnes? Prichádzajú stroje, ktoré tú prácu preberú za nás. Google hovorí, že jeho algoritmy dokážu analyzovať v krátkom čase, v priebehu 100 milisekúnd až 70 miliónov signálov a v tom čase ich rýchlo interpretovať a vlastne vyhodnotiť všetky kombinácie tých dát, aby správne určili, aká je pravdepodobnosť trebárs konverzie, aby správne vyhodnotili, či ten človek, ktorému sa práve ide zobrazí reklama, či je ten správny z pohľadu toho inzerenta. 70 miliónov signálov, to je toľko veľa, že my o tom ani nemôžeme uvažovať, že by sme niečo také vyhodnocovali, optimalizovali, na to proste treba stroje. Takže prichádzajú nové typy kampaní, ktoré by napríklad z Google AdWords vie, že niektoré kampanie tam už majú celkom iné možnosti, sú ďaleko viac automatizované, máme tam menšie možnosti nastavenia. Takisto prichádzajú nové typy reklam, ktoré Google optimalizuje tak, aby tá ich výkonnosť bola čo najvyššia. Ak ste sledovali napríklad vývoj reklamy v Google, pred pár rokmi sme tam ešte mali 3 reklamy hore a 10 na boku. Potom sa to zmenilo, prišli 4 reklamy hore, 3 dole. Google to mal samozrejme dobre zrátané, že síce tých reklamných pozícií je tam menej, ale miera prekliku celková je vyššia, ako bola predtým. Ľudia viac klikajú v sumáre na tých 7 pozícií, ako klikali predtým na 13. Takže Google na tom rozhodne neprerobil. Prišli nové formáty reklam. Z jednonadpisovej reklamy sa stala dvojnadpisová. Dnes už ani to nie je aktuálne, už tu máme trojnadpisové reklamy. A stále zo skúsenosti, aj keď ich nástup tých nových reklamných typov je rozpačitý, časom sa ukáže, že sú výkonnejšie ako tie predchádzajúce. Podobne nové typy reklam sa objavujú aj v obsahovej sieti, banerové reklamy alebo videoreklamy a tak ďalej. A potom ďalší aspekt, nové odporúčania k štruktúre kampani. Čo platilo pred niekoľkými rokmi ako nejaké best practices, nejaké odporúčania, ako tie kampane budovať, ako robiť štruktúru, to už dnes celkom nefunguje. Google má tie odporúčania celkom iné. Kedysi napríklad bolo treba čo najviac ísť do hĺbky, čo najviac segmentovať tú kampaň. Dnešné odporúčania skôr už idú tým smerom, že tá kampaň, ale respektíve reklamná skupina má mať nejakú výkonnosť, nejaké minimálne číslo má dosahovať, majú tam byť minimálne 3 reklamy. Napriek tomu, že v minulosti sme videli napríklad z 3 reklam, jedna bola výkonnejšia, dve menej výkonné, tie dve sme zastavili, dnes Google odporúča, aby tam tie 3 reklamy boli. Takže zase je to kvôli tomu, že Google tam má nejaké algoritmy na pozadí, ktoré to vyhodnocujú a nie všetko funguje tak, ako si človek myslí, že to funguje, keď to nastavuje. Tu sa dostaneme zase k tým odporúčaniam Google. Toto je obrázok priamo z prezentácie Google. Súčasnosť je asi taká to, že marketéri, ktorí robia kampane v Google Ads, väčšinou času venujú biddingu.
vyhodnocujeme, čo nám tam funguje, čo nefunguje, kde ten byt zvýšime, kde ho znížime, či nám funguje nejaké publikum, či nám funguje veková kategória 25 do 34, alebo funguje iná kategória, či viac konvertujú ženy alebo muži a tak ďalej. Sedíme na tom, trávime tým veľa času, ale zanedbávame ďalšie aspekty. Venujeme ešte nejaký čas reportingu, UX atribúcií, nejakým funnelom, ale odporúčania vyzerajú takto. Google odporúča, aby sme sa menej venovali tomu biddingu, aby sme to prenechali jemu a viac sa venovali tomu reportingu, tomu UX, tým funnelom, atribúcií a aby sme popri tom nezabúdali ešte na ďalšie aspekty. Testovanie nových reklam, testovanie nových reklamných kanálov, akvizícia zákazníkov. Takže ten bidding vlastne tvorí z celého toho balíčka podľa odporúčaní v podstate menšiu časť, ako je realita, alebo ako sme to boli zvyknutí robiť. Tuto trošku preženiem. Vie si niekto predstaviť, že raz budeme reklamu nakupovať takýmto nejakým spôsobom? V podstate, keď sa pozrieme buď do minulosti, to je prvé reklamy, principiálne v podstate fungovali podobne. Dohodol sa nejaký reklamný priestor na konkrétny čas, za konkrétnu cenu, ostatné aspekty sa neriešili. To bol napríklad tá kampaň Uvil. Tak to vo veľkej miere dodnes funguje aj offline marketing. Kúpite si nejaký banner za konkrétnu cenu na konkrétnom mieste. Chcel som povedať billboard, aby sme sa to nemýlili s bannerom na internete. Nejaký billboard, v podstate nie je tam čo riešiť. Toto, ak niekto pozná, je to screenshot z Google Store. Máte tam možnosť kúpiť si nejaké notebooky, nejaké mobily, príslušenstvo a tak ďalej. S kolegom sme sa s ním trošku pohrali, nevenovali sme tomu veľa času, takže to nebude nič profesionálne, ale trošku sme ho upravili. Predstavte si, že by sme si v tom store kúpili vyhľadávaciu kampaň, obsahovú kampaň, videokampaň. Trošku som to priblížil. Predstavme si, že si kúpime napríklaad Smart Search Campaign, treba z rôzne balíčky, XL, XXL, Smart Display Campaign, Smart Video Campaign. Neviem, či je to niekto, kto robí z Google Ads, či to niekomu niečo hovorí. Toto je síce len fikcia, ale keď sa pozrieme na Smart Display Campaign, to je vlastne už dnes realita. Keď sa pozrieme na svoj Google Ads účet, tam máme možnosť si takúto kampaň vytvoriť. Je to kampaň, v ktorej nevieme skoro nič nastavovať. Vieme si tam nastaviť nejakú grafiku, nejaké texty, vieme si tam nastaviť lokálne cieľenie, cieľovú stránku, na ktorú tá reklama bude smerovať. A neviem, či som ešte na niečo zabudol. Nevieme ovplyvňovať, kde sa tá reklama konkrétne bude zobrazovať. Nevieme ovplyvňovať, komu sa bude zobrazovať, či sa bude zobrazovať ženám alebo mužom, či sa to bude zobrazovať ľuďom z nejakého konkrétneho publika, s nejakými konkrétnymi záujmami. To všetko rieši Google. Takže v podstate to, čo sme tu naznačili ako fikciu, je dnes vlastne realita. Ešte extrémnejší prípad sú kampane na mobilné aplikácie, kde sa nedá nastavovať ani toľko, tam už nerozhodujeme ani o tom, či sa tam tá reklama zobrazuje vo vyhľadávaní, alebo v obsahovej sieti, alebo treba raz na YouTube. O tom všetkom rozhoduje Google. Marketer si tam nastaví nejaké základy, nastaví si tam adresu tej mobilnej aplikácie, nejaký reklamný text, nejaký ilustračný obrazok, ale v podstate celú správu tej kampane má vo svojej moci Google. Takže tým smerom to v podstate tá reklama ide. Aj čo sa týka vyhľadávacích kampaní, kde v dnešnej dobe máme v reklamných účtoch tisíce, 10 000, v niektorých prípadoch 100 000 alebo bilióny kľúčových slov, tak zase z pohľadu marketérskeho sa tie kampane budú zjednodušovať, lebo tie aspekty tam človek všetky nedokáže v takej miere zhodnotiť, ako to dokáže zhodnotiť nejaký stroj. Takže aká vlastne je budúcnosť? Vrátime sa zase k tým dvom cestám. Viac dát, viac segmentácie, viac analýz. Ale nebudeme ich robiť my, budú to robiť za nás stroje. A druhá cesta, ten zdravý marketerský rozum. Aj online marketing je stále marketing, takže na to nesmieme zabúdať. Kto si myslel, že mu stačí online zručnosti, nejaké IT zručnosti, štatistické zručnosti a tak ďalej. Pomaly na to treba zabudnúť, treba tomu marketingu rozumieť aj v tom smere, ako to robili tí starí marketéri, ktorí vedeli, čo robili. Treba to síce aplikovať na dnešnú dobu, keď je tých možností, tých kanálov reklamných nástrojov a tak ďalej podstatne viac, ale stále nejaké marketérske pravdy platia.
Ako to vlastne vyzerá s tou umelou inteligenciou? Je to len v laboratóriách, alebo sa už dostáva do praxe? Čo myslíte? Pred pár rokmi sme počuli, ako umelá inteligencia od Google porazila špičkových hráčov hry Go. Najprv to bolo len jeden z profesionálnych hráčov, potom to bol najsilnejší profesionálny hráč. Neviem, či niekomu niečo hovorí táto hra Go, či to poznáte. Ja som ju kedysi dávno hrával, takže viem, o čo ide. Táto hra je špecifická tým, že tam nie je možné prakticky spočítať všetky kombinácie, tak aby to počítač vyhral hrubou výpočtovou silou. Ak niekto pozná prípad Deep Blue versus Kasparov, to bola hrubá výpočtová sila. Počítač tam vlastne prepočítal všetky kombinácie, aby to šachového veľmajstra porazil. V Google také niečo nie je technicky možné, lebo tých kombinácií je tak veľa, že v blízkej dobe nebude na svete počítač, ktorý by to dokázal všetko zrátať. Takže tam tá umelá inteligencia musela k tomu pristúpiť celkom inak. Musela si naštudovať odporúčané alebo overené postupy, ako to tie veľmajstri hrávajú. A ešte popri tom našla nejaké vlastné možnosti, ktoré zaskočili aj tých profesionálnych hráčov, s ktorými oni počítali. Takže tam ten prístup bol celkom iný a vďaka tomu tá umelá inteligencia dokázala človeka poraziť. Takže, aby sme sa dostali aj k tej skutočnosti, nie je to len v podstate, nie sú to už len nejaké laboratórne testy, nie sú to len pokusy, ktoré si niekto robí, niečo vyskúša. Máme tam v podstate také vyjadrenie Johna Clarka z Bloombergu. On vyhodnotil rok 2015 ako taký zlom vo vývoji umelej inteligencie. Tie prvé pokusy vynájsť alebo vyvinúť umelú inteligenciu siahajú až do 50. rokov minulého storočia. Ale v súčasnosti, v tom roku 2015, ten bol taký zlomový rok, keď tá umelá inteligencia reálne prišla, reálne začala vládnuť nášmu svetu, respektíve nevládnuť ešte, ale začala už zasahovať do našich životov. Takže keď sa pozrieme na rok 2012, to bolo ešte len sporadické využitie umelej inteligencie v Google, ale v roku 2015 už umelá inteligencia bola nasadená na viac ako 2700 projektoch v tejto jednej firme. Dnes máme rok 2019, takže môžeme predpokladať, že tých projektov je podstatne viac a sú v podstate pokročilejšom štádiu, ako boli v tej dobe. Ďalej, má umelú inteligenciu iba Google? O Google to vieme, že on to umelou inteligenciou disponuje. Ale nie je to samozrejme iba Google. Všetky tie veľké firmy, vďaka tomu, že neurónové siete sú už dnes pomerne dostupné, s nimi pracujú, vyvíjajú svoje systémy. Tu sú len tak spomenuté v podstate nejaké prípady, napríklad Microsoft používa automatické preklady Skype do ďalších jazykov, tam využíva umelú inteligenciu. Facebook používa umelú inteligenciu na popis obrázkov pre nevidiacich. Ale tých prípadov je samozrejme podstatne viac aj v týchto firmách, aj v mnohých ďalších firmách, ktoré na tú umelú inteligenciu stavili a vedia ju využiť. Okrem firiem samozrejme pracujú na tom aj štáty, ale to je už trošku mimo oblasti marketingu, takže to len tak spomeniem. Takže aká je vlastne budúcnosť online marketingu alebo vo všeobecnosti marketingu? Ťažko predvídateľná. Vieme nejaké aspekty predvídať už dnes, ale nevieme úplne, ako sa to bude vyvíjať, čo to bude o rok, čo to bude o 3 roky. Môžeme len tipovať. Takže odkiaľ vlastne viem, alebo prečo si myslím, že si trúfam odhadovať, čo nás čaká. Prečo vám to dnes o tom rozprávam, keď je to ťažko predvídateľné? Tak bol som sa poradiť s jednou takou slečnou, ktorá má svoje zdroje, ale bohužiaľ bez záruky. Garancie nemám, takže musíme len veriť, že odhadujeme niečo správne a že sa dokážeme včas prispôsobiť tomu, čo prichádza. Takže niečo predvídať vieme. Vieme predvídať, že ten rozvoj umelej inteligencie a machine learningu je tu a v najbližších rokoch nás bude stále viac ovplyvňovať. Nevieme, v akej miere, kedy, v akom rozsahu, ale musíme počítať s tým, že je to tu už tu. Ďalej, zmena užívateľského správania, to takisto ovplyvňuje marketing. Máme tu nejakých chatbotov, virtuálne asistentky, hlasové vyhľadávanie, virtuálna realita, rozšírená realita, 180 a 360 stupňové videá a tak ďalej. Tých vecí, čo prichádzajú, je mnoho. Mnoho z nich sa dá využiť nejakým spôsobom marketingu. Marketéri s tým musia počítať. Ale zase sú to veci, na ktoré sa treba pripraviť, ktoré sa nedajú zvládnuť len tak, že
nejaký Jožko Mrkvička si povie, ja teraz idem robiť online marketing, takže tá budúcnosť bude náročnejšia. Ale samozrejme dá sa zvládnuť, len musíme mať znalosti a musíme mať potrebné nástroje. Takže prístroj pre marketérov to stále bude aj napriek umelej inteligencii. Len musíme počítať s tým, kde ten prístroj pre nás bude a kde ten prístroj už pre nás o pár rokov možno nebude. Takže napríklad komplexné marketingové stratégie. Ešte pár rokov potrvá, kým tá umelá inteligencia dospie do takej fázy, že dokáže vyhodnocovať rôzne aspekty rôznych oblastí. Dnes sú to viac menej jednoúčelové nástroje, ktoré riešia konkrétny problém, ale komplexné stratégie predpokladám, že ešte niekoľko rokov vyriešiť nebudú vedieť. Takže tam ten pre tých skúsených marketérov stále priestor bude. Preto som hovoril vlastne o marketéroch aj z oblasti offline, o tých ich znalostiach, že musíme rozumieť aj tejto sfére. Ďalej, kreatíva a ovplyvňujúca emócie. Takisto umelá inteligencia zrejme v najbližších rokoch nebude vedieť ešte pochopiť emócie človeka. A na tých emóciách je v značnej miere postavený marketing, takže tam takisto priestor stále máme. A čo z toho teda pre vás, marketérov, vyplýva? Takže prvá vec, nezaspať na vavrinoch. Ak si niekto myslí, že niečo teraz vie, niečo už dosiahol, niečo sa naučil, funguje mu to, tak počítajte s tým, že zajtra to fungovať nemusí. Pohodlný život juniora, to patrí minulosti. Ak sa niekto spolia na to, že dnes si zarobím svojich 1000 eur, ako junior, viac vidieť nepotrebujem, zabudnite na to. O pár rokov to už fungovať nebude. Agentúry budú musieť skôr počítať s tým, že budú potrebovať seniorov, skúsených marketérov. Ak najmu nejakého juniora, tak skôr preto, aby z neho čím skôr vychovali seniora. Juniorská práca bude v podstate prevzatá umelou inteligenciou. Dajte umelej inteligencii, čo zvládne umelá inteligencia. Takže to je tá práca s datami, s tými miliónmi rôznych aspektov, ktoré my nezvládame, umelá inteligencia to zvládne. Sústredite sa na oblasti, ktoré umelá inteligencia nezvláda, to je to, čo som pred chvíľou spomínal, tá stratégia a emócie. Analýza dat to nebude, to už urobia za nás tie stroje. Ďalej, nespoliehajte sa na jeden kanál. Prečo? Medzi nami mnoho takých, vlastne ja som tak začínal, sústredil som sa na Google AdWords v tom čase, dnes Google Ads, robil som s tým jedným kanálom, ale jednak to už v dnešnom marketingu celkom nestačí. A jednak kedykoľvek sa môže stať, že Google povie, že nás už nepotrebuje. Jednoducho tie veci, ktoré dnes robíme my, bude robiť za nás Google. On si to v podstate zariadi sám v tých svojich algoritmoch. Robí to za nás umelá inteligencia, takže nedá sa na to spoliehať. Treba pracovať s Facebookom, treba pracovať s influencermi, ako sme tu napríklad počuli. Banerové kampanie, budovanie značky a tak ďalej, sociálne siete. Tých možností je veľa, kanálov je veľa. Na jednom kanáli sa stávať nedá, lebo to proste fungovať prestáva už dnes a fungovať to nebude ani v budúcnosti. Keď som toto pripravoval, túto časť prednášky, tak som si spomenul na jeden výrok, s ktorým som sa nedávno stretol. Seber online marketerovi PPC a donúti ho to mysleť kreatívne. Povedal to pán Pavel Hrstka z Lekárna.cz. Oni práve doplatili na to, že v značnej miere sa spoliehali na Google AdWords. A jedného dňa zrazu z nejakých dôvodov niečo tam pravdepodobne porušili, nejaké podmienky. Dostali sa na čiernu listinu, v Google skončili, viac si tam nezainzerovali, museli. Mali v podstate dve možnosti. Buď skončia, alebo budú hľadať iné možnosti, ako ten marketing robiť, ako prežiť bez Google. Takže samozrejme vybrali si tú druhú cestu. A toto je skúsenosť, ako to vlastne môže dopadnúť, keď sa niekto príliš spolieha na jeden kanál. Takže sa vrátime naspäť k tým bodom. Toto bol štvrtý. Piatý, buďte kreatívni. A šiestý, vzdelávajte sa. Tie staré marketingové poučky treba samozrejme aplikovať na dnešnú dobu, na dnešné komplexné prostredie marketingové, ale stále platia. Takže treba sa pozrieť aj do starých kníh o marketingu. Kto nemá marketingové vzdelanie, mal by sa v tej oblasti trošku hrabať, trošku si to doplniť.
A na záver, čo som tým všetkým vlastne chcel povedať? Chcel som tým povedať to, že marketing je vlastne len jeden. Bola to taká odbočka, také bočné rameno, keď to chvíľu vyzeralo, že online marketing je samostatné odvetvie, nezávislé viac menej od offline marketingu, ale ono sa to zase spája. Online marketing bez tých klasických marketerských prístupov prestáva fungovať, takže stále je to jeden marketing, online marketing je len jeden z jeho kanálov. A na záver malý disclaimer. Ak ste tu počuli nejaké prognózy, nejaké predpovede, čo som sa snažil niečo povedať, čo ako bude, tak berte to s rezervou, pretože sú to stále nejaké tipy, nejaké moje úvahy a ak niekto na tom založí nejakú svoju stratégiu, tak sa od toho distancujem, je to na vaše vlastné riziko. A na záver, keby niekto chcel ešte kontakt na nás, tak... Ale ako som hovoril, nájdete nás pomerne ako. Ďakujem za pozornosť.